Tak dobrý deň. Ďakujem za predstavenie. Ešte raz, volám sa Juraj Forgáč, založil som spoločnosť Fumbi v roku 2018. A teda my sa nezaoberáme tradingom a mňa trading nikdy nezaujímal v podstate. Hlavne z toho dôvodu, že to je hra s nulovým súčtom. Ako povedal pán Pacal, na jedného šťastného človeka musia byť často desiatky nešťastných. Má to samozrejme svoj zmysel niekedy, ale čo sa týka krypta, tak ma zaujíma predovšetkým oveľa dlhodobejšia perspektíva v 10 ročiach. Nezaujíma ma nejaký dočasný zisk, vysatý z trhu, zaujíma ma celospoločenská transformácia, ktorá môže prísť s rozvojom Bitcoinu a krypta. Takže, ak dovolíte, rád by som vám predostrel víziu, čo sa bude diať desiatky rokov. Myslím si, že je to ľahšie predpovedať ako to, čo sa bude diať v následovných minútach alebo hodinách na tom grafe. Bitcoin je veľmi komplexný fenomén. Na jeho vytvorenie boli potrebné znalosti z čistej matematiky a kryptografie, technologické znalosti programovania, ale aj znalosti histórie, ekonómie, teórie peňazí, teórie hier a ďalších vlastne sociálnych a humanitných disciplín. A preto vlastne je veľmi ťažké mu porozumieť. Každý človek nakoniec sklzne do nejakej jednostrannej interpretácie v podstate, ktorá súvisí s jeho vlastným vzdelaním a praxou, hej. Čiže preto tie pohľady sú častokrát dosť protichodné. Ja vám teraz predstavím také 3 hlavné pohľady na Bitcoin, ktoré momentálne vo svete panujú a súťažia medzi sebou. A prvá interpretácia, z ktorej Bitcoin vlastne vzýšiel, je, že je potrebný nejaký nástroj emancipácie od utlačajúceho systému monetárneho. Toto je taký pohľad, ktorý vychádza z premisy, že fiat systém ekonomický je v princípe morálne zlý, že nám vlastne kradne hodnotu a presúvajú niekde inde pod našimi, teda bez nášho vedomia. A že dokonca má tendenciu sklznúť k diktatúre. Takže Bitcoin priniesol menovú suverenitu jednotlivca, ktorá je vlastne radikálnou zmenou. Dodnes sa má za to, že menovú suverenitu nesie štát, čo je taký určitý nejaký pozostatok ešte monarchii podľa môjho názoru. No a tým pádom, že Bitcoinu nebude nikdy viac ako 21 miliónov, že to nikto nikdy nezmení nejakým rozhodnutím politickým, tak ten jednotlivec si vie uchrániť svoje Bitcoiny pred nejakým kopírovaním, tlačením a tak ďalej. Čiže v tom je tá menová suverenita. Kustodiálna suverenita spočíva v tom, že či už jednotlivec alebo inštitúcia môže Bitcoin držať sama, nepotrebuje na to žiadneho sprostredkovateľa, aj keď sú to elektronické platobné prostriedky, a tým pádom je oveľa ťažšie ho skonfiškovať. Opäť v prípade diktatúry veľmi výhodná vec. Ani ten diktátor vám tak ľahko ten Bitcoin nevezme, ak zrovna vám nedá vrtačku ku kolenu alebo niečo podobné. Ale aj v takom prípade môžete Bitcoiny uchrániť rôznymi nástrojmi utajenia. Anonymita transakcií, ktorá bola zamýšľaná, spočíva opäť v predpoklade, že finančné súkromie je najzákladnejší aspekt ochrany jednotlivca pred zneužitím štátu. A dokonca, že tento aspekt je oveľa dôležitejší než boj proti praniu peňazí a podobné aktivity súčasných vlastne vlád. Pretože ak to finančné súkromie strátime, tak nejaká ďalšia vláda to môže zase radikálne zneužiť proti nám. Čiže toto je v skratke tá prvá interpretácia Bitcoinu, že to je nejaká poistka proti vzniku diktatúry. No a v dnešnej dobe si môžeme ľahko predstaviť, že možno pre nás to nie je až také zásadné, ale pre veľa ľudí na svete to zásadné je. Pretože buď žijú v diktatúre, alebo žijú v štáte, ktorý sa k diktatúre blíži, alebo v štáte, kde diktatúra bola nedávno a nechce vlastne, aby sa vrátila. To je v podstate aj náš prípad. Naproti tomu je to druhá interpretácia Bitcoinu, ktorej proponenti sú väčšinou práve ľudia, ktorí sú vrcholnými predstaviteľmi súčasného právno-politického systému, či už vo vládach, alebo v bankách, alebo v rôznych významných inštitúciách. No a tam ide vlastne o to, že podľa nich Bitcoin je nejaká nová Ponziho schéma, nejaká pyramída, niečo, čo proste musí ísť na nulu v nejakom momente. A jediný dôvod, prečo to ľudia kupujú, je, že veria tomu, že to kúpi za viac ešte niekto iný. To je tzv. Teória väčšieho blázna. Myslím, že aj prezentácia pána Pacalta vlastne na to poukazovala do veľkej miery, že ten trading, ktorý prebieha tu, je naozaj na tej teórii väčšieho blázna založený. Ale treba povedať, že Bitcoin rozhodne Ponziho schéma nie je, hej. Už len z toho, že nie je založený na záväzkoch o pohľadavkových vzťahoch, nevypláca žiadne výnosy, teda nemá ako skrachovať a prísť vlastne ku kolapsu systému. Skôr sa podobá na komoditu.
takú komoditu, ktorá nemá žiadnu užitkovú, ale výlučne výmennú hodnotu v zmysle rakúskej ekonomickej školy. Takže napriek tomu okolo Bitcoinu je veľa podvodov, v tradingu okolo Bitcoinu je veľa nešťastností, veľa krachov, takže ani túto interpretáciu nemôžeme úplne zahodiť, má určitý merit. A teraz prejdeme na tú tretiu, ktorá je asi najrozšírenejšia a ktorú vlastne osobne zastávam aj ja. Čiže z tohto hľadiska je Bitcoin nástrojom zlepšenia finančného systému. Nie je to nejaký oddelený svet. V tejto interpretácii Bitcoin a ten klasický finančno-právny svet nie sú dva úplne oddelené svety, ktoré sa nedotýkajú, ale navzájom sa vylúčujú. Ale ide o to, že Bitcoin môže ten súčasný systém zlepšiť a ten súčasný systém môže naopak priniesť niečo Bitcoinu. Čiže vzájomná integrácia. V tomto prípade Bitcoin stále prináša tú menovú suverenitu pre nás ako jednotlivcov. Môžeme sa brániť pred menovými reformami, pred rôznymi devalváciami a podobnými vecami. Môžeme mať aj kustodiálnu suverenitu, môžeme si ho držať sami, čiže je tam aj tá poistka proti diktatúre. Na druhej strane ten právny systém prináša regulované služby, ktoré sú bezpečnejšie ako neregulované služby vo všeobecnosti. A tým pádom zlepšuje aj zákaznícku skúsenosť okolo Bitcoinu, takže je tam taká vzájomná prospešnosť. Čiže nejde tu o nejakú revolúciu, ale proste o vzájomné zlepšenie. No, pozrieme sa trošku na dáta, od ktorých keď sa odrazíme, tak môžeme vlastne vidieť, čo sa bude diať ďalšie 10 ročia zrejme. Tu nám máte vývoj ceny Bitcoinu v lineárnej mierke. Je to ťažko čitateľný graf, hlavne tá prvá polovica nie je vlastne vôbec rozoznateľná, preto sa väčšinou Bitcoin zobrazuje v logaritmickej mierke. Pretože od svojho vzniku vlastne prekonal niekoľko nárastov rádových a inak by sa vlastne ani nedal zobraziť. Čiže od roku 2010 do dnes sa Bitcoin zhodnotil približne o 610 miliónov %. Ak by ste v tom čase dali 1 cent do Bitcoinu, tak dneska máte z neho 1 eurocent, dneska máte z neho 61 000 eur. A to teda prináša dve otázky. Poprvé, že ako je to možné a potom čo sa dialo medzi tým a čo bude ďalej. 3 otázky. Začneme s tou, že čo sa dialo medzi tým. V podstate tento vývoj prebiehal v takých približne 4-ročných cykloch, ktoré majú opäť zreteľne odlišiteľné 4 fázy. Prvá fáza je explozívny nárast ceny, ďalšia fáza je hlboká korekcia a pokles, ktorá je spôsobená vyberaním ziskov, tretia fáza je potom stabilizácia ceny a následne prichádza k takému predohrievaniu pred ďalšou cenovou explóziou. Za celý ten čas Bitcoin zaznamenal napriek svojej bajnej volatilite len 3 stratové roky, ktoré navyše nasledovali vždycky po tých fázach explozívneho nárastu. Takže v podstate je to jedna z najistejších investícií, keď sa na to pozeráme z hľadiska rokov. Dobre, prečo prichádza k tým explozívnym nárastom ceny? Za tým nie je žiaden degen trading alebo niečo podobné, ktoré vlastne tu bolo odprezentované pred chvíľkou. To, čo za tým je to, že s Bitcoinom je spojené nejaké portfólio rizík, ktoré sa vždycky vďaka nejakému prelomu radikálne zníži. Tie rizika sú technické, právne, užívateľské, ekonomické. Napríklad technické rizika na začiatku boli zlyhá blockchain, môže byť prelomená kryptografia asymetrická, ktorá je s tým spojená, alebo teda je možný ten 51% útok. Právne rizika, aký je jeho právny status, môžem ho vôbec držať, môžem ním platiť, ako ho zdaňovať. Používateľské rizika, stratím kľúče, pošlem to na zlú adresu. Ekonomické rizika sú spojené s volatilitou, to znamená, že pokiaľ sa denne hýbe tá hodnota príliš, nie je možné ho používať ako bežné obeživo. Tieto všetky rizika sú dynamické a hýbu sa. Chcel by som vám teraz predstaviť takú myšlienku, ako sa v tom zorientovať. Myslím si, že toto je také ťažisko môjho uvažovania o celej veci, tak by som tomu vyčlenil možno, že aj dlhší čas. Keď si na jednu os dáte tú rastúcu cenu Bitcoinu, ktorú som vám prezentoval pred chvíľou, v podstate, alebo teda rastúcu kapitalizáciu, a na druhú os si dáte vlastne také agregované riziko, tak môžete rozoznať 4 jednoznačne odlišné fázy vo vývoji Bitcoinu, z ktorých 2 už nastali, jedna práve prebieha a jednu môžeme už tušiť v budúcnosti.
Tieto fázy sa vyznačujú tým, že sa líšia úrovňou rizika, ktorá vlastne radikálne klesá postupne. A zároveň tým, že klesá riziko, tak sa odomýkajú nové zdroje kapitálu, ktoré do toho trhu idú. Na začiatku, keď Bitcoin vznikol, tak bol naozaj iba experimentom. Bol to taký prototyp, môžete to prirovnať k nejakému startupu v seed fáze alebo v pre-seed fáze dokonca. Tým pádom do ňoho mohli smerovať iba veľmi obmedzené zdroje, proste peniaze na vedu, výskum, peniaze, ktoré máte odložené na hranie. Potom prišlo k zásadnému technickému zlomu v 2013-14 a to je vlastne príchod hardwareových peňaženiek. Toto je mimochodom veľmi spojené aj s Českou republikou. Ja si myslím, že asi onedlho alebo jedného dňa budete vlastne v Česku veľmi hrdí vlastne na tento fakt, podobne ako vlastne dneska na hokej alebo proste na históriu. Tak to, že hardwareové peňaženky vlastne do veľkej miery prišli z Česka, bude podľa mňa o niekoľko rokov takou vecou, na ktorú budú mnohí ľudia hrdí veľmi. A určite sa to vlastne bude s tým Bitcoinom niesť ešte veľmi dlho. V tomto čase prestalo byť rizikom Bitcoin držať pre jednotlivcov a tým pádom do ňoho mohol vstúpiť úplne iný kapitál, oveľa väčší kapitál. Do Bitcoinu začal vstupovať rizikový kapitál, VC a podobne. A stal sa vlastne alternatívnym aktívom, ktoré postupne rôzne fondy podľa svojho risk apetítu mohli inkorporovať do svojich investícií. No a na konci tohto obdobia prišlo vlastne aj k riešeniu držby Bitcoinu pre inštitúcie, tzv. Inštitucionálne peňaženky, ako vlastne ponúkajú firmy Fireblocks, Ledger Vault a podobne. Dneska už je veľmi veľa. A tým vlastne sa vytvoril priestor pre ďalší zlom. Tento vidíme teraz v roku 2024. A to je vlastne prijatie legislatívy ohľadom kryptoaktív, či už v Európe, kde máme vlastne nariadenie MiCA, Marketing Crypto Assets, ktoré definitívne integruje finančný trh klasický a trh kryptoaktív do jedného celku. Od budúceho roka budú môcť všetky banky a OCPčka ponúkať kryptoslužby a kryptoaktíva a naopak firmy, ktoré robia krypto, budú musieť byť regulované a dohľadané centrálnymi bankami. Vznikne z toho za pár rokov jeden jediný trh. Tým pádom sa deje to, že Bitcoin sa stáva z alternatívneho aktíva štandardným aktívom. Stáva sa niečím, čo bude inkorporované bežne do portfólií, bude bežne dostupné v bankách. Dokonca teraz vlastne vidíme, že sa stáva veľkou témou americkej prezidentskej kampane. Myslím si, že to je veľký dôkaz vlastne štandardizácie. A tie ďalšie vám ukážem hneď. Možno, že ešte v tej poslednej fáze si povieme pár slov neskôr. Čiže v súčasnosti výrazne sa znižujú rizika držby tým, že bude Bitcoin dostupný už aj v podstate v bankách onedlho, tak tie rizika ešte viacej klesnú pre používateľov. Teda v nemeckých bankách napríklad už sú dostupní dnes v mnohých. Potom tu máme vlastne to, že tá regulácia a celý ten právny systém okolo neho sa postupne vyvíja a že postupne preniká vlastne do tej širšej populácie. To je ako keby znakom fázy štandardného aktíva. A na konci tejto fázy bude Bitcoin skutočne dostupný úplne všade. Ďalšie dôkazy o tom, že sa Bitcoin štandardizuje, je to, že teraz vlastne vidíme každý týždeň správy o tom, ako banky do ňoho investujú, či už na vlastný účet alebo na účet klientov, práve cez tie americké ETF-ka. A sú to teda stovky miliónov alebo teda aj miliardy dolárov, ktoré do toho nalievajú. Napríklad tu na Millennium Management dokonca 3% zo svojho portfólia dalo do Bitcoinu v ETF. Čiže väčší dôkaz toho, že tá fáza štandardného aktíva raketovo sa rozbieha, ani nemôžete nájsť. Na konci tejto fázy budete mať teda Bitcoin dostupný v klasických kryptovoletkách na platobné účely, v technológiách druhej vrstvy, ako je Lightning Network, budete ho mať v bankovníctve, vo svojej appke dostupný, budete ho mať v dôchodkovom sporení, v rôznych fondoch, jednoducho všade. Tá cena Bitcoinu na konci tejto fázy sa veľmi pravdepodobne bude hýbať skorej v stovkách tisíc dolárov než v desiatkách tisíc. Už len z toho dôvodu, že aké ďalšie zdroje kapitálu to odomýka. Tým, že riziko s ním spojené je ďaleko menšie. Tak, lenže, keď sa nad tým zamyslíte, čo to vlastne priniesie do budúcnosti? Ako náhle bude Bitcoin dostatočne dostupný v tom klasickom finančnom trhu, jeho volatilita už bude veľmi nízka, pretože pri vysokej kapitalizácii je ťažké s tým trhom už hýbať.
tak v tejto fáze začnú postupne ho aj rôzne centrálne banky nakupovať na svoju súvahu a voči nemu vlastne tlačiť svoje fiat peniaze. Už vidíme také prvé lastovičky tohto trendu teraz, keď máme tu Salvador, máme tu napríklad americký štát Wisconsin, ktorý investoval teraz 100 miliónov do Bitcoinu. Máme tu Argentínu, ktorá vyzerá, že začína otvárať rozhovory so Salvadorom o tom, ako Bitcoin ďalej vlastne inkorporovať v Argentíne. Takže nakoniec prvé štáty, ktoré vlastne do toho pôjdu, na tom zarobia veľmi výrazne. A tie posledné štáty už do toho budú musieť vstúpiť nevyhnutne. Vždycky je to tak, že najprv môžeš, potom musíš. Takže povedal by som, že od tých 20-30 rokov je celkom logické, že Bitcoin bude mať kapitalizáciu oveľa vyššiu, že jeho cena bude sa hýbať pravdepodobne cez $1 000 000 a že tam teda už nebude žiaden exponenciálny nárast na ňom, pretože volatilita bude nízka. Očakávam, povedzme, 1-2% ročne lineárny nárast a tým vlastne vznikne určitá taká globálna alfa investičná. No a to je v podstate Bitcoin štandard. Len treba vlastne chápať to, že tie procesy nadväzujú jeden na druhý a keď sa nachádzame v jednej fáze, ktorá má nejaké ukazatele, tak pre väčšinu laikov tá ďalšia fáza sa zdá utopiou alebo niečím nerealistickým, ale pritom stačí splniť proste niekoľko nutných a postačujúcich podmienok a ona proste musí prísť. Tak, to je asi všetko k tomuto. Ešte by som povedal dve poznámky vlastne k bankám. Práve vďaka tej mikroregulácii a tomu, aké sú preferencie vlastne mladšej generácie, tak banky nemajú vlastne na výber a postupne budú musieť ponúkať popri klasických platobných a investičných službách aj kryptoslužby. Najprv pomerne jednoduché, úschovné a investičné služby, ale neskôr budú musieť banky vstúpiť v podstate aj do DeFi sektora, do sektora vlastne vlastných peňaženiek, nekastodiálnych a vlastne banky sa postupne budú transformovať na trhoviská Web3 protokolov. Tak, viem, že je to veľmi veľa myšlienok, ktoré možno, že sú na prvé počutie dosť radikálne, ale ak vás to zaujíma, tak vás pozývam, prídete kľudne za nami na stánok, sme vlastne tu na rovno pri dverách, pri vstupe do budovy, môžeme sa o tom porozprávať ešte ďalej a ďakujem vám za pozornosť.